Nová sezóna kontinentálnej hokejovej ligy sa začína práve teraz a veľa sa armáda zbrojí nielen na ľade, ale aj v hľadisku. Ak nechceš zmeškať ani jeden zápas Slovana v jedinečnej atmosfére zimného štadióna Ondreja Nepelu, kúp si permanentku teraz v predpredaji v sieti Ticketportal už od 300 eur. Chyť si miesto v našich kruhoch. Viac informácií na hcslovan.sk.